Volba prezidenta republiky se začíná. Prezident republiky dr. Jozef Tiso prichádza do budovy snemu, aby zložil prísahu na slovenskú ústavu. Prosím, abyste majúc pravicu položenou na ústave republiky, predniesli slova prísahy a tým potvrdili, že preberáte na seba všetky povinnosti, ktoré od vás bude vyžadovať úrad prezidenta republiky. Prisahám na Boha vúceho a vševedúceho, že ako prezident Slovenskej republiky budem verným strážcom ústavy a zákonov, že budem mať vždy pred očami mravné a hmotné povznesenie ľudu a povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Po prehliadke čestej stotiny odchádza prezident republiky nadšene pozdravovaný jasajúcim národom, uliciami hlavného mesta, do svojho sídla.